mladá skupina ľudí, aj kreatívnych ľudí, ktorá chce niečo dosiahnuť, má pred sebou nejaké ambície a výzvy, tak nemá priestor na realizáciu. Ateliér nemám, momentálne využívam svoje bytové priestory na veškerú činnosť, ktorú robím. Viem, že mladí ľudia, a to sú mnohokrát absolventi aj našej školy, ako bojujú s problémami spojenými, kde robiť, v akých podmienkach pracovať. Pokiaľ si prenajmete priestor v starom meste, sú tu tak neskutočne vysoké nájmy, ktoré sú vyššie ako vo Viedni, v Prahe, čo sú vlastne absolútne nelogické sumy. Jednoducho to už každého prezentácie schopného dizajnera zastaví hneď v zárodku, že jednoducho taký priestor tu v Bratislave nie je. Bratislava ako mesto, v ktorom som 7 rokov žil a študoval a trošku ho poznám ešte z tej preddeveloperskej éry, tak potrebuje trošku vrátiť sa niekam k ľuďom naspäť. Čo sa týka projektu Kontakt, veľmi sa z neho teším, pretože bude to miesto, kde sa môžu mladí ľudia, starí ľudia, stredná generácia, kde jednoducho všetci, ktorí majú záujem o kreatívu alebo prezentáciu Slovenska v tom modernom, novom poňatí, sa môžu prezentovať. Chceme, aby sa tu diali rôzne podujatia, ktoré budú ľuďom dávať nové myšlienky, nové podnety, aby sa dozvedeli nové veci. In London, for example, if we have any empty buildings, those are very frequently offered to artists to use as very cheap studios. That's very important. I think it's something which people around the world also do. Ale veľmi dôležité je to, čo som videl všade v iných mestách, je práve tá podpora toho kreatívneho, mladého biznisu alebo proste podpora mladých kreatívnych ľudí, ktorá je hrozne dôležitá. Tí vlastne vytvárajú brand tomu mestu, vytvárajú mu identitu práve aj tým, že je to vlastne, títo ľudia sú aktívni v tom verejnom priestore, tak je ich vidieť a tvoria dosť často hrozne dôležitú súčasť mesta. Bude to miesto, kde sa ľudia môžu stretávať, kde môžete ísť na kávu s priateľmi, môžete tam ísť s deťmi na prechádzku v príjemnom prostredí, ktoré doteraz ale príjemné nikdy nebolo. Miesto, ktoré sme si vybrali, je parkom, ktorý nefunguje ako park. Napriek tomu je v územnom pláne aj do budúcna riešený ako park. No a tým pádom sme si to vybrali ako miesto, ktoré budeme riešiť tak, aby začalo fungovať ako park. Lenže park nemusí byť len to, že to bude zeleň a bude to len priestor na to, že si vyvenčím psa, ale park môže byť kľudne aj kreatívnym miestom, v ktorom sa budú odohrávať výstavy, v ktorom môžu byť príjemné posedenia. Ten flak zeme je tam nielen nevyužitý, ale dá sa povedať, že dehonestuje centrum mesta. Je to pri nádhernom zrekonštruovanom námestí a priestor, ktorý je veľmi škaredý, je znečistený a je obývaný prevažne takými rôznymi skupinami ľudí, ktorých by sme v centre moc nechceli vidieť a na ktorých nie sú zvedaví ani turisti, ani nikto iný. Oproti máme Národné divadlo a v celom okolí tohoto máme priestor, ktorý je obohnaný doslova pamiatkami. Spravili sme z tohto priestoru konečne verejný priestor, ktorý by bol užívateľný, tak by poskytlo naozaj adekvátny priestor pre reklamu a pre prezentáciu vlastných výrobkov. Zdá sa mi strašne dobré využiť tento priestor, ktorý naozaj nie je ničím, na čo by sme mohli byť pyšní, skôr hanbou starého mesta, na niečo celkom inovatívne a nové. Mnohí sa obávajú kontrastu architektúry historickej s niečím moderným, s niečím, čo predstavujú vlastne hranaté kontajnery. Musím povedať, že ja sa toho neobávam. Na jednej strane videla som, ako kontajnery dokážu ožiť a akú dokážu dostať podobu, naozaj veľmi rôznorodú. Na druhej strane tvrdím, že jedna z najmodernejších stavieb, ktorú máme v Bratislave, je práve tu, v tesnej blízkosti. Je to most SMP. Ja skutočne teda preferujem práve ten bonus tohoto projektu, že niečo skultivuje, niečo prinesie a môže sa to premiestniť kdekoľvek inde v rámci mesta. There's a lot of experimental architecture going on with those containers, and it's getting more and more. So people want to be flexible, people want to become nomads, and
don't be bound to a place anymore. Cieľom našim je poskytnúť priestor, ktorý bude takisto aj ekonomicky znesiteľný pre budúcich užívateľov. Kontajner lodný nám to poskytuje z toho dôvodu, že ho vieme veľmi rýchlo prepracovať vzhľadom na to, že je konštrukčne takmer hotový, potrebuje len minimalistické úpravy a potrebuje hlavne zateplenie a vzniká nám takto pekný priestor, ako vidíme, v ktorom máme možnosť spraviť výstavu, expozíciu, v ktorom sa dá spraviť čokoľvek iné ako v každej inej stavbe. Vo svete sa už 10 ročie stavajú z lodných kontajnerov obytné domy, predajne, múzea, galérie, prezentačné priestory. Čo sa mi páči, je recyklácia vlastne kontajnerov. Myslím si, že toto je hudba budúcnosti a mohlo by to fungovať. Ja tomu projektu verím a verím, že sa to podarí zrealizovať. Susedstvo Starého mesta s niečím takým novým a progresívnym na území, ktoré dnes postradá akýkoľvek zmysel, to je pre mňa projekt, ktorý musím podporiť. Všetky projekty, ktoré prinášajú nie že len alternatívu a vytvárajú novú platformu, nový priestor pre generovanie takejto tvorivej energie a kreatívnej energie, sú veľmi pozitívne a veľmi hodnotné. Myslím si, že ak sa zapoja ľudia, ak sa nebudú báť a ak sa odvážia ísť do toho, prenajať si tam tie svoje priestoríky, tak to bude jedna úžasná vec na Slovensku. Bratislava potrebuje tento priestor, určite áno. A som presvedčená o tom, že poskytne život Starému mestu. Že to bude jedna z kľúčových častí Starého mesta. Priznávame to, z čoho sme vyrobení a priznávame aj to, že čo potrebujeme. Čiže naozaj potrebujeme kontakt medzi ľuďmi, potrebujeme synergiu, potrebujeme to, aby tí ľudia boli skontaktovaní.